Milé Skaličanky, milí Skaličania. V súčasnosti máme rozpracovaných viacero projektov z dotačných schém, ale pripravujeme investície, ktoré si ako mesto budeme financovať sami. Dovoľte mi vám predstaviť tie, ktoré nás tento rok čakajú. Jednou z najvýznamnejších bude určite rekonštrukcia Šebestovej ulice, ktorá je roky v katastrofálnom stave. My sme ju zaradili medzi svoje priority a v najbližších mesiacoch tu vybudujeme kompletne nový povrch i prilahlý chodník. Opravy sa dočká aj ulica Na Skale, konkrétne tento úsek pri základnej škole Strážnická. Radi by sme dobudovali aj túto časť, ktorá sa práve nachádza za mnou. Momentálne sme v štádiu prípravy projektovej dokumentácie, aby sme zistili celkové náklady. Minulý rok sme už zrekonštruovali Hviezdoslavovú ulicu a teraz na ňu nadviažeme opravou chodníka, ktorý ju spája so sídliskom doktora Klementisa. Nezabúdame ani na vinohradnícke cesty, ktoré sú mnohé v katastrofálnom stave. Momentálne je našou prioritou práve táto v Žebrákoch a ďalšie menšie úseky. Pokračujeme tiež v budovaní zastrešených a uzamykateľných stojísk pre kontajnery. Tento rok sa dočkajú obyvatelia SMP, Športovej a Hviezdoslavovej ulice. A pokračujeme aj v revitalizácii miest, na ktoré sa tu dlhé roky zabúdalo. Jedným z takýchto miest je aj zastávka pri zdravotnom stredisku, ktorú si pamätám v takomto stave od detstva. Teší ma, že do konca roka bude minulosťou a nahradí ju nová, moderná zastávka. Okrem toho rozšírime aj kamerový systém, aby sme zvýšili bezpečnosť na ihriskách a kvôli bezpečnosti prebudujeme aj elektrickú požiarnu signalizáciu na zimnom štadióne. Myslíme aj na našich seniorov, ktorí tu v Štýbore našli svoj druhý domov. Teší nás, že im budeme môcť dobudovať spevnené plochy tu v nádvorí a zároveň investujeme aj do výmeny plynového kotla. A toto všetko sú len investície, ktoré si ako mesto budeme financovať sami. Máme však viacero živých projektov za niekoľko miliónov eur, kde buď žiadame o spolúčasť, alebo už nám bola dotácia schválená. Ak vás niektoré z nich zaujímajú bližšie, určite sledujte našu stránku www.enomdopredu.sk. Nájdete tam podrobnosti o aktuálnych investičných aktivitách mesta aj s podrobnými a prehľadnými informáciami.